Taliansko to nie sú iba cestoviny, pizza či dovolenka pri mori. Ukážeme vám obec, kde je hlavným symbolom dlhý nos. Je totiž úzko spätý s asi najznámejšou rozprávkovou postavičkou Talianska. Kolody. Dedinka v lese, z ktorej vaše deti nebudú chcieť odísť. Ponúka množstvo atrakcií. Všade na vás bude pozerať táto postavička. Drevený chlapec s dlhým nosom. Áno, je to Pinokio. Jeho autorom je spisovateľ Carlo Collodi. Vlastným menom Carlo Lorenzini. Pseudonym Collodi si zvolil podľa názvu tejto obce. Teraz stojíme na námestí Venturiho. Toto námestie je celé z mozaiky a vytvárali ho rok a pol. V mozaikách sú znázornené dejstvá z knihy o Pinokiovi. Pinokio je všade, dokonca sa s ním fotia aj dospelí. Najväčšiu radosť majú deti v parku. Na dobrodružstvá, ktoré tu zažijú, nikdy nezabudnú. Deti sa po celom parku pohybujú úplne voľne a samostatne. Pinokio bol vlastne veľmi samostatné dieťa, preto im tu necháme voľnosť a slobodu pohybu. Ja som tu asi tá najhlavnejšia postavička celého parku. Som Pinokio. Zabávam tu deti, aby videli, že sú s tým ozajstným Pinokiom. Deti tu prežijú fantastický príbeh. Hlavne rodiny s deťmi z rôznych krajín sveta sú už unavení z väčšinou chodenia k moru, po pamiatkách, po toskanských kopcoch a práve na toto miesto si chodia oddychnúť, pretože deti sa tu vedia odreagovať. Po zážitkoch v detskom parku čaká na vás ešte jeden. Ak sa vám podarí dostať z labyrintu, ocitnete sa v prírode. Nakrmiť môžete napríklad motýle. Návštěva parku Collodi stojí stejně tak jako pro dospělého, tak pro děti za zhlédnutím. Aj takéto je teda Taliansko. Marian Ujházy a Peter Ziman, televízia Markiza. A teraz aktuálna informácia. Polícia už čiastočne sprejaznila premávku na diaľnici D1 pred Bratislavou, a to v oboch smeroch. Doprava bola zastavená niekoľko hodín v dôsledku vážnej dopravnej nehody. No a poďme na počasie. 20. júla v roku 2007, teda presne pred 10 rokmi, sme v Hubanove namerali doteraz neprekonaný slovenský teplotný rekord, a to 40,3 stupňa. Dnes takto horúco našťastie nebolo. Aké teploty nás čakajú zajtra a cez víkend, tak aj to sa dozviete od Lenky v aktuálnej predpovedi počasia.